Teraz ideme na 83. Len sme urobili chybu a išli nesprávny smer dole. A teraz musíme teraz ísť hore zasa na zopor. Ale sme sa povozili po Petržalke. Áno, to je dobre sa povoziť. Áno. Na prvé zastavci. Bradiačová. Bradiačová. Petržalke, tu vidím len stále bytovky všade. Ale je tu aj veľa zelene. Áno, zelené a bytovky vidím. Nasleduje zastávka v efekt Romanova. Na znamení Request Stop. Auta zaparkované. Hraničiarov. Uh-huh. Sme teraz tu. No. A
bude zastávka. The next stop is Dunaji. Pánova, už sme naspäť, kde sme vystúpili od električky, sme už tam naspäť. Ja už vidíš električky tam sú, trojka, vonku to môžeš vidieť. Tam sú trojky. No, ja to otočím. Jungmanova. Už zatvárajú dvere na Jungmanova a už budeme ísť na ďalšiu zastávku Jungmanova. Nasleduje zastávka. The next stop is Hálova. Hálova je ďalšia zastávka. A určite je na znamenie. Veľa trávy je. Parky. Veľa trávy. Pekné je, keď je tu tráva. A Hálova. Nasleduje zastávka. The next stop is Dvory. Dvory je ďalšia zastávka. Request stop. Zapisaj od dvere na zatvárané.
Cesta. Už vystupujeme na ďalšiu. Prečo ďalšia je zochoda? Teraz ideme po moste SMP. Cez Dunaj. Slavičie udolie. Áno.
Le mi to ťažké hovorí, detko. Čia zastávky, je Solvická zastávka. Vystupováme.